Čaute ľudia, zdraví vás SnakeOnMan u svojho ďalšieho dielu, tentokrát na hre The Simpsons Run. Niektorí ju možno poznáte, niektorí možno nie. Ja už som niečo z nej hral, nejaké misie, ale ideme od znova. Takže dáme nová hra. Sú tu aj ukážky, ktoré preskakovať nebudem, lebo aby som bol ja v obraze, možno aj vy, tak... A ešte takú výzvu spravím, ale keď budem mať 10 odberov, spravím tutoriál, ako si tú hru stiahnuť. Teraz tam mám 2 odbery, tak to nebude. 8 odberov tu nie je to hrozné. Takže dáme nová hra. Tak dobre. Načítava. Je to hra z roku 2003. Na to, že je to z roku 2003, tak dobrá grafika aj tak a neviem, či sa predáva, neviem fakt, ja som si ju stiahol, tak. Teraz hráme za Homera, kecaj z March, dobre. Dobre. Kolové auto. Choď do obchodu a získaj nejakú zmrzlinu a kolu. Dobre, toto je prvá misia. Takže sú dva auto. Choď do Quickie Mart. Sorry. Takže máme tu aj peniaze. Troška tá hra laguje, keďže natáčam, ale včera, keď sme natáčali, to som nedal na YouTube. To bolo také, no. Uľa spomená. Vstup do Quickie Mart. Oh, I forgot my mission. Ešte rozbijeme toto tu nám. Ideme do Quickie Martu. Znova sa budeme rozprávať, tak znova nebudem rušiť. Hey, Apu, give me a cola and I need another bucket of ice cream with mini pies. What happened to the ice cream with mini pies your wife bought this morning? Dobre, zmrzlinu a kolu. Congratulations, Homer. Mission complete. Go back home and tell your mom to start the next mission. Chod do svojho domu. Určite ste si všimli, že toto príklad ako teraz chod do svojho domu je po slovensky. A tamto je po anglicky, ten ich rozhovor. Mám tam by mala byť kartička, lebo v tejto hre musíte zbierať aj také karty. Kašlem na to. Do Quickie Martu ešte prídeme, tak. Zoberiem ju potom. Telefónna budka. Máme
si hovoríte, prečo som začal hrať práve túto hru, lebo rád pozerám Simpsonovcov, aj tá hra ma baví. Samozrejme, môžete tu hrať za hociaké postavy, ale jednotlivé misie musia byť s inou postavou. A sorry, Marge. To sa mi páči na tom, že keď niekoho zrazíte, on sa chvíľu kotulne na zemi, potom sa tam nejde ďalej. Tak jeme, keď sa to máš. Aj to. Pardon, vystup tý ide. Lisa left for school without her science project. Can you get it to her? Well, do I have to? You can drop it off on the way to work. And I have to go to work? Dobre. Ďalšia. Predbehni Skinnera na ceste do školy a daj Líze jej vedecký projekt. Pohode. Let's do this thing! Zober vedec. Zober projekt. Sorry. Víte, ako mám žalom, keď to zrazím. Ja idem s Katkou. Just call me Air Homer. Tam je Skinner, to žlté auto. Fix that! S touto misiou som mal vždycky problém, lebo práve na tejto misii mi to začalo sekať. Môžem sekať, lagovať. A ako teraz? A! Tu už je prostor. Fire in the hole! I'm a lean, mean speed thingy! Že za chvíľu škola predbehnem. Eat my dust, dust eater! Take that! Use the cheat code! Yes! Ulam to. Vstup do školy. You are the one I hate! Že Homer tu niečo hovoril. Že shiftom by mal počkej. Takže sme v škole, tam je na to bude napísané bar, dávame si pokecať s Lízou. Vlastne tie úlohy nám dáva Marge, aspoň za Homera, neviem, potom by mal ísť Bart, potom Líza, potom Marge a Maggie. Možno, že aj Maggie, neviem, až tak som sa nedostal. Zrejme, môžete si na hry preteky, ale to zbytočne si míňate peniaze. To je najlepšie, lebo keď prejdete celú hru, si môžete robiť, čo chcete na tej hre. Samozrejme aj teraz, áno, ale... Zrejme, normálne sú tu aj policajti. Spravíte nejaký priestupok a vidia vás, tak vás začnú naháňať a potom... Samozrejme, poznáme nejaké skratky. V tejto hre samozrejme nepoznám všetky svoje želatiny, ale samozrejme k dome, Simpsonovcoch, samozrejme k dome Simpsonovcov poznám na spame cestu, tie, nie každý to vie, tak mu to ukazujú tie šipky. Nothing lasts forever.
Zrejme to auto môže vybuchnúť a vtedy vám napíše mission complete alebo niečo také. Že proste si nespravili tú misiu. Aj 36 mám. O! Dobre, ako vidno. A sú... Sú do Simpsonovi a pokecaj z mám. Dobre, znova ich nebudem rušiť. Homer, go talk to Ned Flanders. He seems miffed and peeled. Why me? I'm the world's greatest neighbor. I even have a mug to that effect. Dobre, vyjdi von. Idem k Flandersovi, choď do domu Flandersovi a pokecaj s Nedom. Teraz keď si to dobre pamätám, budeme hľadať tie stratené nedové veci. I'm all in a dither, Homer. So many of my possessions have disappeared. I called the police to find the culprit. Culprit, eh? My lawnmower, my cooler, my lawn chair, a family portrait, even Ron's inhaler. What kind of sick individual would take this stuff? Oh, no. I borrowed all of Flanders' stuff. Quick. Think of an excuse to get out of here. Excuse me, I think I have to go shuck some corn. Dobre. Pozbieraj všetkých 6 vecí pred vypršením časového limitu. Áno, zabudol som vám ešte povedať, že niektoré misie sú aj na časový limit. Príklad, tuto máme 1 minútu na to, aby sme pozbierali všetky nedové veci. Čo myslím je málo, ale... Idioti, čo mi pláčiš? Nájde Flandersové sako. Learn to drive, you dumbass! Nájde Flandersovú kosačku. Vydala mi čas, lebo tá kosačka sa hľadá dlhšie. Že jednu vec máme, ešte ich potrebujeme 5. Kosačka. Pokecaj s Barney. Počas my si ešte budeme aj kecať s Barney, našim dobrým, Homerovým dobrým kamarátom. Ale určite to hovoriť nemusím, lebo všetci poznáte Simpsonovcov. Samozrejme idem ešte opraviť auto. Opravené. Bon, come on. Dobre, znova ich nebudem rušiť. Kecaj! You remember that cooler I gave you for your birthday? Well, Flanders wants it back. Now what will I use for a toilet? Tak dobre. Zober pivo. Abo... Abo čo môžu povedať. Lúha hotová. Nájdi Flandersovú krásu. You're not gonna get more? Musíme sa otočiť, moc dobrý šofer nie som. Nájde Flandersovú rodinnú fotku. Majú tie ešte fotku. No ale ak chceme prejsť tú misiu, tak to musíme nájsť, ale dnes po tých Flandersovú. Samozrejme vám ešte potom ukážem, čo sa s tými bytkami telefónnymi robí. Len prejdem túto misiu, hneď pridome máme jednu. Najdi Rondou spray, ktoré to viem, že je. To je pri Quickie Martu. Oh,
Samozrejme, v tejto hre môžete kúpať aj auta, oblečenie, ale samozrejme sú prispôsobené na jednotlivé misie. Dobre. Samozrejme aj k Flandersovi viem na spamäť, lebo keď viete na spamäť cestu k Simpsonovcom a Flanders je ich sused, tak to ide na chod. Ano, len tu sedí k škole, som nebudem zabočiť. Ak by si sa ma pýtali, či mám tú hru kúpenú, nemám ju kúpenú, stiahol som ju. A hovorím, za tých 10 odberov mám ich teraz 2. V pohode natočím tutoriál, ako si ju stiahnuť, ako ju nainštalovať. No, inštalovať ju netreba. Mám už iba pár sekúnd. Prdel, 59, som tam, 87, 6, 5, 4, 3, dobre, úloha hotová. Pokecaj s Nedom. Dobre, nemám kecaj s Nedom. Flanders, look, I found your missing stuff. Now, about the reward. Thanks, neighboruni. Here's your reward. A prayer from the Lord's number one fan. Our Father in Heaven, bless this noble oath. Different Flanders getting happiness from religion. Samozrejme, ak by ma nebolo dobre počuť, ako na prvom diele Happy Wheels, tak je ráno, ešte skoro všetci spia, tak nemôžem tak hovoriť hlasno. Stále 6... Stále... Hodiny 6.50, tak... Neviem. Zberáme si mince, chváli. Zberáme si mince. Sorry, keď ste môj brata teraz počuli, tak ospravedlňujem sa za neho. Samozrejme, tuto, keď idete rýchlo, alebo niekoho prejdete a všimnú si to policajti, tak platíte pokutu. Vidíte, tam je kartička, ktorú som... Tie kartičky, kartičky podstatné nie sú. Vôbec. Pozrel som na internete, na čo sú. Dobre, idem do svojho domu. Tak ideme do svojho domu. Už natáčim 19 minút. Only you're late for work. And today's your workplace evaluation with Mr. Smithers. Ah, by my scorpion farm. Then where will my scorpions live? Only one person can help me. Lenny. Vidí von. Dobre. O toto bude predposledná misia. Dneska to veľa nebude. Okolo cintorína chod do Krastyburgu. A do Krastyburgu sa ide tam. Aha, okolo cintorína. Jdeme do Krastyburgu.
som vám chcel ukázať, na čo sú tie budky. A zabudol som na to úplne, ale po tejto misii to ukážem. Zmenil som si, že už som nejde Snake on Man, ale Snake on Man pomočka Games and vlog. Prvý vlog neviem, kedy natočím. Chcel by som dnes. Hey, Alma, how about a breakfast churro? Keď sa mezlám. Tell me where to find Mr. Spinner. Yeah, I think I saw him at the Quickie Mart. I want breakfast churros for Lenny. I'm gonna need a car with a little more junk in the trunk if I'm gonna take him out. I wonder if Marty still has the plow king. Na dokončenie tejto misie potrebuješ odhrňovač. No, dobre, super. Akurát teraz vám to chcem ukázať. Ale musíme ísť k Barneymu. Well, it's about time. Barney. Barney je toto. A prvá mi idem ukázať, na čo sú tie telefónne budky. Tu si môžete privolať auto. Napríklad, keď máte kúpené takéto, tak si ho proste privoláte. Toto je od Level 1 Electro, dobrý pix, ale samozrejme Barney vám tiež dáva dobré auta a ideme si ku nemu po odhrňovač. Samozrejme, ten odhrňovač bol v jednej časti. Homer a Barney sú prili o kráva tých snehových. Tých prsi, čo odhrňujú. A vyhral v ňu. Keď sa aj volem. Barney, can I borrow the pumpkin? Take what you want, sexy leprechaun. Just don't shoot me with that dart gun. Whatever. Dobre, otrňovač, 150 minci za získanie. Ideme si ešte po mince. Stačí, že rozbijeme túto tunel. Nech sú 150. 146. 47 ešte rozbijeme toto. Zrejme za tie auta sa platí a na tú súčasť misie za neho zaplatí musíte. Ale to auto vám potom už ostáva, keď to má ďalšie misie. Dobre, máme. Ostatok. A ideme to od Barneyho kúpiť. Can I borrow the plow king? Take what you want, just don't shoot me with that dart gun! Whatever. Enter disk. Mám otvorenáč. Teraz. Znič Smithersovo auto skôr než prídeš do elektrárne. Bež do svojho auta. Ale nie do svojho auta takého. A do nového odhrňovača. Zajme tam to moje staré auto. To šlo sa automaticky spávne k domu. Samozrejme, že toto. Si to auto aj keď nabúrate, tak to auto je silné a dobré. Viete, že všetko zvalí. Dobré auto. Zrejme ja viem niečo o tých autách viem, lebo vlastne dá sa povedať, že som si niečo prečítal. Lebo tá hra má oficiálnu stránku. Dobre, to si nestihnem.
co mali s krátkou? Do prdele! Prejdžubané lagy. Viete, ako sa tie auta... Tá, uhovatová. Len, kde je jeho, tam je smrdu. Neviem, kde je elektrá, viem, kde je elektrárna, to je dosť ďaleko od Quick and Marku. Neviem, na čo som mal tam dojsť. Do prdele! Naraz do Snickersa! Do prdele, bol do Snickersa! Do... To mi si ani nevyhľadá. Keď bude toto poličko celé červené, tak to auto vybuchne, my iba v pokoji dojdeme do elektrárne. Ale v môjom prípade tak skoro nevybuchne. Ešte sa aj sám môže zničiť. Do prdele. Cintovin. Blowking. Looks harder than it is. Dobre. Toto už je posledná misia, ako vidím s časom. To nezvládne. Dobre, tak k Smithersu to už asi nedobehne, ne? Čo si bol takú cestu? Ja poznám minúci. To už si nesvinem. Mal som ho. Už je jadrová elektráren. Samozrejme, dobrý vodič nie som. Elektráreň! Ráta, využite karty medzi... Využívaj karty medzi... Dobre, tak... Nie. Tak, pre dnešok by to aj stačilo. Voľby, uloženie, stúdiu môžiť. Uložiť hru, áno. Tak, ukladá hru. Uloženie. Tak, ďakujem, že ste si pozreli tento môj diel, ktorý, ja neviem, dúfam, že vás bavil, like a odber veľmi poteší, dneska natočíme vlog a čaute.